čo na to hovoríte, mne si to vôbec nepačilo, že zatiaľ, čo oni sa išli pripraviť, tak Mirka tam došla a proste ho zobrala za ruku. Nič tak ako, že on tam sedel a hovoril, ale... že tak dlho sedí, že kam išli, že či teda mal sa stať, alebo ale čo. Nie, a ja som to proste využila, tak som ho zobrala a zatiaľ, že akože som to tam akože trošku povrtila a keď som videla, že idú, tak som odišla. Ja v tom nič zle nevidím. No a úprimne ani ja nič zle v tom nevidím, lebo oni nezabrali im tú chvíľku. Však sme v takejto show. Áno, proste... ale ono to bolo o nich dvoch. Narušila tú autenticitu toho. Natália je intrigantka. Oni proste sa pripravili na nemôžeš niečo? Nemôžeš v takomto, v takejto spoločnosti očakávať, že vy vždy budete iba dvaja, alebo teda traja. A do ich vystúpenia som absolútne nezasiahla. A keď máš nejaké vystúpenie pripravené, tak si myslím, že nezáleží, akého máš predskokana, ne? Však aj veľkí speváci majú predskokanu. Myslím si, že Mirka je objektom žiadlosti už len z toho dôvodu, že išla ako prvá na to rande. Myslím si, že ostatné dievčatá v nej od začiatku nevideli absolútne žiadnu konkurenciu, ale postupom času si začínajú uvedomovať, že možno bude veľkou konkurenciou.